Vitajte pri inštruktážnom videu o tom, ako používať webový portál Kolet. Už vieme, že Kolet je dvojzložkový systém, ktorý sa skladá zo študentskej mobilnej aplikácie a webového portálu určeného pre učiteľa. Na webový portál sa treba registrovať. Na webovom portáli si ukážeme, čo je trasa a ako ju vytvoriť, a čo je to úloha a ako ju pridať do trasy. Po registrácii na portáli uvidíte menu portálu Kolet. Prvá položka je Moje trasy, kde môžete spravovať vaše trasy alebo vytvárať nové. Po vyplnení registračných údajov máte možnosť verifikovať vašu registráciu tým, že kliknete na link, ktorý vám príde e-mailom na zadanú adresu počas registrácie. Po aktivácii a verifikácii vášho účtu sa môžete prihlásiť pomocou e-mailu a hesla, ktoré ste si zvolili pri registrácii. Na hlavnej stránke portálu si môžete vybrať, aká bude vaša aktivita. Či chcete pracovať na úlohách, na trasách, chcete sa prechádzať verejnými trasami, ktoré urobili iní používatelia. V položke Moje trasy môžete hľadať trasy, ktoré ste vytvorili, vyberať typy úloh, editovať a tým pádom manažovať alebo spravovať vaše úlohy a trasy. V menu Verejné trasy môžete prechádzať publikované trasy a upraviť ich tak, aby ste vyhovovali vašmu vyučovaniu. Na hlavnej stránke môžete kliknúť aj na príručku, kde sa dozviete viac o informatickom myslení a o projekte Kolet. Poďme sa pozrieť na verejné trasy a inšpirujme sa trasami, ktoré vytvorili iní. Už ste videli verejnú trasu, ktorú vytvoril niekto iný. Poďme si teraz ukázať, ako vytvoriť vlastnú trasu. Kliknime na možnosť Moje trasy, aby sme sa pozreli, ako to vyzerá. Budete si môcť pozrieť vaše cesty, ak zatiaľ ste nevytvorili iné. Kliknite na tlačítko plus, aby ste pridali novú trasu. V nasledujúcom kroku treba vyplniť údaje o trase, čiže jej názov, zamýšľaný ročník, popis a postupne budeme pridávať aj jednotlivé úlohy do trasy. Ako pridať úlohy do trasy? Každá skupina úloh obsahuje rôzne šablóny úloh, ktoré sa nazývajú scenáre. Potom, ako sme pridali názov a popis trasy, môžeme vidieť napravo obsah vašej trasy. Ale zatiaľ žiaden obsah nemáme. Keď sa pozrieme vľavo, uvidíme zoznam rôznych skupín úloh, z ktorých si môžeme vybrať úlohu a vytvoriť ju na základe existujúceho scenára. Úlohy, ktoré sú z jednej rodiny úloh, sú združené spolu, majú tam ikonku. Môžete sa trošku pozrieť, aké úlohy už sú v portáli nastavené. My si ukážeme úlohu o stavbách z kociek. Novú úlohu vytvoríme kliknutím na tlačidlo plus. Po jeho stlačení nám systém ukáže možnosti a môžeme vyplniť informácie o novej úlohe. Najprv si vyberieme, akú aktivitu máš urobiť, aby problém vyriešil. Napríklad implementácia, čo znamená naprogramovanie úlohy. Teraz si vyberieme to, ale môžeme si vyberať napríklad Parsonovú hádanku alebo nájdi chybu. Parsonová hádanka znamená, že kód je zostavený, ale jednotlivé časti zdrojového kódu treba preusporiadať, aby boli na správnom mieste. V úlohách typu nájdi chybu znamená, že žiaci majú nájsť chybu v kóde a opraviť ju. Takže zatiaľ si vyberieme implementácie a pokračujeme v ďalšom kroku. Ďalším bodom je vybranie tvaru, ktorý máme zostaviť, tzv. Scenár. Máme niekoľko scenárov dostupných pre skupinu úloh s názvom stavby z kociek.
Po výbere tvaru nastavíme jednotlivé parametre úlohy. Pri tejto úlohe nastavujeme veľkosť tvaru L a súradnice kocky, ktorá je označená na obrázku modrou. Po nastavení parametrov treba aktualizovať náhľad na zobrazenie zmenených nastavení obrázku. Kliknite na ikonku, ktorá je označená dvoma šípkami. V tomto kroku môžeme personalizovať alebo upraviť úlohu, či už je názov, zadanie, zmeniť snímok, ktorý by predpripravil portál, alebo upraviť nápovede, ak vám predefinované nápovede nevyhovujú. Upozorníme, že po zadaní a úprave jednotlivých častí treba úlohu uložiť. Prosím, uložiť, aby ste neprišli o vaše editácie a zmeny. Ak ste s vytvorenou úlohou spokojní, môžete ju pridať do trasy kliknutím na modré tlačítko dolu. Pridanie do trasy treba potvrdiť kliknutím na tlačidlo áno. A teraz už viete, ako utvárať úlohy a pridávať ich do trasy, takže budeme takéto kroky opakovať, kým nebudeme s trasou spokojní. Po ukončení pridávania klikneme na vytvoriť trasu. Trasa je vytvorená, pridá sa nám do zoznamu trás. Ak chcete o informatickom myslení a projekte Kolet vedieť viac, môžete si stiahnuť a pozrieť príručku. Na začiatku, ako prvá kapitola v príručke Kolet Handbook, je úvod o tom, čo je informatické myslenie. Na ľavej strane vidíme jednotlivé kapitoly vytvorenej príručky.